Slovenská speváčka, herečka, moderátorka a textárka Mája Velšicová je už dlhé roky v oblasti zábavy a spievania usilovná ako včielka Mája. Dokazuje to svojimi stále novými nahrávkami a častými vystúpeniami v rámci hudobno-zábavných programov TV Šláger. Mnohým oveľa mladším interpretom je tak skvelým motivačným príkladom. Mája Velšicová nahrala v priebehu 2 rokov 2 vlastné albumy a každoročne sa zapája do súťaže Zlatý Šláger. V tomto roku to bolo dokonca s dvojicou piesní a spôsobivou finálovou skladbou Si môj plač i smiech zožala Majka v bratislavskom Istropolise veľký úspech. Nož, milí priatelia, kde sa objaví pani Mája, tak tam je úspech zaručený. Prosím vás pekne, je tu niekto, kto by o tom pochyboval? Nie. A je tu niekto, kto sa na ňu dnes neskutočne teší? Áno, nech sa páči, je vaša pani Mája Velšicová. Máte ustlané? Lebo si budeme môcť trošku pospať. Či? No, dnes už tu bolo, chlapci, ja vás zdravím. No, vy ste tu dnes mali veselo. Marta Vančová, Kysucký prameň, Vega. No a prišiel rád aj na mňa. No ale už ste počuli veselé pesničky, smutné pesničky a aj tie moje sú o láske. Lebo, dámy a páni, láska vás neuchrání pred starobou, ale staroba nemá právo tam, kde je láska. Takže nech zaznie moja prvá pieseň a ponorme sa do krásy tónov textu, pretože aj text je dôležitý, aby mal určitú výpoveď, aby sme si vybrali piesne, ktoré ten divák, ktorý sedí pri svojich televíznych príjimačoch, nemohol len tancovať, ale aby sa trošku aj započúval.